Здравствуйте. Это наши. Угу. Угу. Окей. Скусал сумерно, видимо. Ожидаем, пан Танко, будьте так добры, припойте са. Дайте мне жалость. А скусим это раз. Здравим. Здравим. Так же уж будем ведеть приблизно, же как мам робите живе весело на стебов. Так же, милые приятели, фейсбукари, обчания Словенской Республики, главное, тento живый вступ робим пре вас, аби сте дали престор и тейто политики, лебо, что са тика на словенскую политику нам треба. А вьеме вельми добре, же политические страны, три су ромские политические страны на Словенску, але една политическая страна, которая активна, которая хце решить тенто ромский проблем, а которая хце нечо доказать пре наш Ромов, а главне пре худобу, не на пре худобу, але и пре нас, пре шетки Ромов, лебо и ми потребуеме са теж мать добре на Словенску, лебо не вьеме, чо нас чака ту в Англицку. A tiež chceme mať za zemie doma na Slovensku, že by ten rasizmus a ten fašizmus sa prakticky stopol, čo je na Slovensku. Preto som sa rozhodol, že budem podporovať politiku, ako je pán Tanko a všetkých ľudí, ktorí budú s ním pracovať a ktorí budú členovia alebo nejakí funkcionári. A takisto chcem pozdraviť Ivana Hricka, ktorý je svetlo pred nás všetkých Romov, lebo on je jeden človek, ktorému veľmi fandím a viem, že na to má. Dám ti priestor, Jožko, dám ti priestor a môžeš rozprávať ohľadom toho, čo bolo v Tačkovciach. Aké máš plány a čo chceš do budúcnosti a aké máš plány, čo sa týka tvojej strany? Tak ja ďakujem za priestor, aj keď toto trošku trvalo. Ten technický problém som rád, že si odstránil aj s tvojim kolegom tam. Ja sa nevolám Jožko, ale volám sa František. Oh, sorry, prepáč, Ferko. Ja už tie mená. Dobre, nič, dobre. Prepač. Poďme k teda tej záležitosti. My sme teda mali stretnutie v tej Rimavskej seči, kde sme samozrejme verejne pozývali na toto stretnutie aj starostov, aj proste aj Romov a tak ďalej. No, samozrejme starostovia neprišli, pretože to mali zakázané. Mali to zakázané zo strany mostu HIT, ale zaujímavé je to, že teda, že vo Vtáčkovciach bolo 30 starostov, ktorí tam išli a naozaj veľmi je mi ľúto toho, že samotní starostovia neprišli na to naše stretnutie, lebo to bolo bežné, obyčajné stretnutie a chceli sme s nimi tam teda rozvinúť tú diskusiu, ako teda plánujú rozvíjať tie obce, ako chcú pomôcť svojim voličom a tak ďalej. No bohužiaľ, musím povedať z druhej strany to, že ani jeden starosta neprišiel, pretože každý starosta má minimálny záujem na tom, aby samozrejme dostal finančné prostriedky za pomoci úradu splnomocnenca vlády a na pomoc chudobným osadám a chudobným regiónom na Slovensku. Musím povedať to, že naozaj, ak niekto chce, tak na to stretnutie príde. No bohužiaľ, zúčastnilo sa tohoto stretnutia okolo 50 ľudí, na to stretnutie prišiel pán Mirga, prišiel tam bývalý starosta Hodejova, pán Ileš, prišli tam chlapci z Nitry tam boli, z Nových Zámkov, z Košic tam boli. No proste prišli tam ľudia, ktorým naozaj záleží na riešení a pomoci tzv. Extrémnej chudobe na Slovensku. Z druhej strany musím povedať hlavne to, že naozaj tá situácia v tých romských osadách je naozaj veľmi zlá, pretože na nás, na Rómov, sa pripravuje tento rok veľmi naozaj nepríjemný zákon a aj za financií, ktoré posiela Európska únia. Ospravedlňujem sa, poprosím vás, keď ste mi teraz nevolali. Samozrejme, pripravujú sa aj zákony proti Rómom a i za pomoci finančných prostriedkov, ktoré posiela Európska únia, vo výške 280 miliónov sa opäť idú zbrojiť policajti. Takže bohužiaľ je to strašné a samozrejme ako každá politická strana chceme pomôcť Rómom na Slovensku,
máme naozaj už hotový aj program, aj za pomoci iných odborníkov, aj z radu našich Rómov. Musím povedať iba to, že to, čo sa deje za posledný čas na facebookových stránkach, je naozaj veľmi zlé, pretože to, že sa budeme osočovať a nadávať si jeden druhému, to nám určite nepomôže. Nám pomôžu iba dve veci. Aby do politiky vstúpili ľudia, ktorí majú vzdelanie. A z druhej strany musím povedať to, že pomôže nám do politiky to, ak bude jednotná strana, ktorá naozaj získa preferenčné hlasy, hlavne v tých osadách. Samozrejme, každá politická strana musí mať tzv. Team leaderov, to znamená sociálna práca, potom je tá zdravotníctvo a ostatné veci, čo patria ku chodu politickej strany. Do strany musia vstúpiť naozaj vzdelaní ľudia, musia vytvoriť tzv. Spoločný dobrý program, ale bohužiaľ nedá sa to tak, že za 28 rokov budeme sedieť a nečinne čakať a pozerať sa iba na tú chudobu, ktorá je na Slovensku. Veľa ľudí ma kritizuje hlavne za to, že iba rozprávam a nič nerobím. Strana STS pripravuje výjazdové stretnutie, hlavne čo sa týka s Rómami v chudobných osadách. Chceme sa s nimi stretnúť a naozaj dať im pomocnú ruku. Nechceme byť strana, ktorá príde pred voličmi iba mesiac pred voľbami. To nie je účelom strany tolerancia a spolunažívania. Takže pokiaľ máš ešte nejaké otázky na mňa? Nie, nemám otázky. Ja len som chcel vedieť, že aj požiadať mojich priateľov prakticky na Facebooku, že nech sa pripoja fakt čo najviac ľudia, lebo vidíme, že čo sa týka aj Kotlebu, že dáva svojich ľudí ako do europoslancov a to všetko. Povedz mi na to nejaký svoj názor, že čo to sa vlastne robí na Slovensku. Jak je to možné, že Kotleba, on dáva svojich ľudí prakticky všade. A čo on má v podpláne? Lebo som počul, že Kotleba ide kandidovať aj na prezidenta. Čo sa tu vlastne robí? Jak je to možné, že my Romovia predovšetkým musíme reagovať? Predovšetkým našej strane, strane tolerancie a spolunažívania, ide o to, aby sme verejne poukazovali na toto, na tú nečinnosť vlády Slovenskej republiky, pretože na východnom Slovensku sú naozaj veľmi chudobné obce, ako sú Jarovnice, Inačovce, Rychnava, Krompachy a tak ďalej. Je zarážajúce to, že samotná ministerka vnútra volá svojich voličov a svojich spoluobčanov tzv. Neprispôsobivých. Ja chápem, že ľudia sú naozaj už zdeprimovaní a už naozaj je tá situácia v tých osadách veľmi vyhrotená, pretože tí ľudia tam nemajú ani základ a to je naozaj ani základné potraviny, čo mňa veľmi mrzí. Preto naozaj treba mobilizovať všetkých rozumných politikov, ale aj tých starších politikov, ktorí majú skúsenosti, vedomosti a tí, čo sa naozaj snažia a chcú pomôcť, aby sa pridali k našej strane a vytvorili sme jej naozaj jeden veľmi, veľmi inteligentný a silný pracovný tím a môjim snom je naozaj to, aby na tej detskej tvári bol ten úsmev. Musíme zabraniť a naozaj vehementne mobilizovať našich rómskych voličov, aby sa presadzovali o svoje práva, ale samozrejme aj o povinnosti. A jedna z tých povinností je to, aby sa odbúrala tá extrémna chudoba na Slovensku, tá vysoká diskriminácia. Veď keď si zoberieme spätne históriu, naozaj, že tie policajné zbory sa zaobchádzajú s tými ľuďmi tak, ako keby to boli občania 6. kategórie. Rómovia sú 28 rokov naozaj odsúvaní na túto spoločnosť. A ja sa čudujem naozaj aj rómskym lídrom, že bojujú jeden proti druhému a naozaj aj tým rómskym aktivistom, že nadávajú na seba, píšu na seba také hlúposti. Ako sa my máme zjednotiť, keď jeden proti druhému ide? To je naozaj veľmi zlá situácia. My Rómovia na Slovensku nemáme ani vlastné médiá, čo je veľmi zlé. Mali sme jedny rómske noviny, aj to nám zrušili. Teraz máme jedno rómske internetové rádio, ktoré naozaj nemáme ani vlastnú televíziu. Ak rómsky aktivista alebo predseda strany sa chce dostať do médií, musí zvolať tlačovú konferenciu, tu si musí sám samozrejme zaplatiť a nie je isté to, že tí novinári tam prídu. My nesmieme naozaj čakať a sedieť len so založenými rukami.
pretože ak jedni hodujú a druhí hladujú, tak bohužiaľ je to veľmi zlé. Aj touto cestou chcem veľmi pekne všetkých poprosiť. Odsunte to, čo ste mali niekedy si medzi sebou. Necíte k sebe nevraživosť, hej, pretože to k ničomu nevedie. Nepíšte na seba komentáre také nezmyselné, ktoré naozaj ničomu dobrému nevedú. Všetky osobné spory vybavte si, prosím vás, cez Messenger alebo cez telefón. Neháčte všetko na Facebook a naozaj tá situácia bude ešte horšia, keď príde aj ten Brexit a vláda Slovenskej republiky ide robiť zákony proti Rómom, ale bez Rómov. Takže o tom to je. To, že neprišli starostovia na naše stretnutie, je bohužiaľ veľmi smutné a je mi z toho naozaj až niekedy úplne pri srdci tak ťažko, že na to vždycky dopláca iba chudobný človek, ktorý žije v osade, a chcem verejne vyhlásiť, že nikto nemá právo sa vyhlasovať za lídra, nikto sa nesmie pasovať do roli vodcu Rómov a nikto nemá právo kritizovať Róm proti Rómovi. Toto je najhoršie, čo môže byť. To svetlo vrhá na nás veľmi zlé svetlo, pretože treba naozaj kritizovať ľudí, ktorí dlhodobo kritizujú rómsku národnosť, tú menšinu na Slovensku, a ešte viac ju ožobračujú, ako je. Pravdu si treba povedať do očí a bohužiaľ na Slovensku máme tri rómske politické strany a oni sú ticho proste a mne sa to nepáči, pretože naozaj niektorí ľudia, keď píšu také hlúpe komentáre, tak človek mu to zoberie až chuť do ďalšej z práce a obhajovať rómsku národnosť, menšinu na Slovensku. Z toho naozaj ten chleba nebude lacnejší a naozaj, ak budeme nadávať jeden na druhého, tak to naozaj k ničomu dobrému nevedie. Tu už naozaj nie je úcta k Rómom, nie je slušnosť a tu len nadávame jeden na druhého. Prostredníctvom Facebooku, ja by som bol zvedavý, ako by tí Rómovia nadávali na seba, keby neboli sociálne siete. Tu treba pomôcť. Treba pomôcť naozaj takmer celému Slovensku, pretože je ťažké robiť politiku s ľuďmi, ktorí naozaj len kritizujú rómske politické strany. To sa proste nedá. Hej, ak vy poviete A a oni povedia B a nevieme nájsť ten stred, tak to je veľmi zlé. Preto majorita, oni dobre vedia, že čo my sme ako rómska národnostná menšina sami pre seba urobili. Neurobili sme nič. Len sme sa zapredávali. Bohužiaľ, povedzme si pravdu do očí. V posledných parlamentných voľbách strana Smer SD, ja to budem hovoriť stále, dostala vyše 140 000 hlasov aj od rómskych spoluobčanov, hlavne naozaj z toho východného Slovenska. A mne je veľmi ľúto, že strana Smer SD dostala 140 000 hlasov a krát 3 za jeden hlas, tak si predstavte, koľko je to naozaj, aké číslo vám vyskočí. A naozaj už dosť bolo sľubov tých politikov zo strany majority, a to akože nič dobrému neprinese, ak Róm nepomôže Rómovi, tak to je bohužiaľ, to je veľmi zlé. Máme možnosť teraz v máji tohoto mesiaca postaviť kandidátov do Európskej únie, pretože Európska únia je pre nás veľmi dôležitá, a informovať jednotlivých členoch, aká je tu zlá situácia na Slovensku, a artikulovať a zavádzať niekoho, tak ako tu bol vysoký komisár z Európskej únie, kde ho predseda Pellegrini na čele s úradom splnomocnenca vlády, pánom Navasom, zobrali do modelovej dediny a ukazovali mu tam, že ako je to super všetko na Slovensku, prečo ho nezobrali do Milpoša, prečo ho nezobrali do Inačoviec, kde tí ľudia tam mrznú, plačú, naozaj, že to je tá katastrofálna situácia. A ktorá politická strana na to dlhodobo upozorňuje? No asi jedine my, a keď naozaj budeme kritizovať jeden druhého, tak nikde naozaj nedojdeme, nikde neprídeme, lebo blbé komentáre, to nečítam len ja, ale číta to celý svet. Bohužiaľ, každá politická strana, ktorá je momentálne pri moci, tak oni si uvedomujú jednu základnú vec. Oni si myslia, že Rómovia sú na Slovensku neschopní. Ono nie je to o tom, že ja spravím tlačovú konferenciu, príde mi tam 5 novinárov, 2 dní to bude v médiách a politik mávne na tom rukou a povie, však to nič není, oni nič nerobia. Ale tu naozaj treba niečo urgentne urobiť, pretože tá situácia, nechcem sa dožiť toho, aby naozaj tí Rómovia, hlavne v tých
segregovaných obciach boli bezdôvodne mlátení. A tá situácia z malej situácie, z malého problému môže byť veľký problém. Polícia ide vyzbrojovať ďalších policajtov. Pravý, Viktora. A naozaj ide aj do tých Krompách montovať 5 cez 54 kamier, čo je absolútne neznesiteľné. Tu treba odsúdiť hlavne to a vyvodiť naozaj trestnoprávnu zodpovednosť jednotlivých politikov, ktorí dali príkaz, aby naozaj tie projekty, ktoré si majoritné občianske združenia a neziskové organizácie dávali na ministerstvo vnútra a politici im to schválili, pretože určite sa medzi sebou poznajú. Na Slovensku prišlo už vagón peňazí, baňa peňazí prišla, ale podotýkam, do dnešného dňa nebola oficiálne vysporiadaná ani jedna romská osada. Treba sa zamerať naozaj na chudobné osady, kde tí Rómovia majú problémy, starostovia s nimi nechcú komunikovať, úrad splnomocnenca vlády je naozaj nečinný. A videli ste to teraz sami, že takmer všetci starostovia tam utekali a čakajú iba naozaj na to, koľko peňazí môžu dostať z Európskej únie prostredníctvom úradu splnomocnenca vlády. Tento tzv. šachový ťah zo strany mostu HIT je veľmi dobrý, pretože v marci budú prezidentské voľby a ja sa obávam toho, že naozaj tá strana Most HIT teraz bude urobiť aktivity a tlačiť na rómskych starostov a sľubovať im aj nemožné, aby dostali svojho kandidáta, pána Bugára, na post prezidenta Slovenskej republiky. Aj my Rómovia máme právo rozhodnúť o tom, kto vlastne bude prezidentom Slovenskej republiky. Aj my potrebujeme takého človeka, ktorý podá pomocnú ruku a bude verejne kritizovať vládu Slovenskej republiky, aby naozaj už začala niečo s tým robiť. Lebo rómsky problém je veľmi nebezpečný, pretože na Slovensku žije vyše 500 000 Rómov a nechcem sa dožiť toho, že tí Rómovia naozaj, tak ako to bolo v roku 2004, vyšli do ulic a robili to, čo netreba. A nechcem tu rozprávať, čo robili, pretože nechcem si na seba priviesť trestné stíhanie, ale naozaj najväčší nepriateľ človeka je sám človek. Pretože a z druhej strany, ako majú vlastne tí Rómovia v tých osadách vychovávať svoje deti, keď nemajú ani naozaj tú základnú mzdu a z jednej strany tu štát dáva tú sociálnu minimálnu podporu tým Rómom, čo je maximálne 200 eur a z druhej strany radoví občania z radu majority kričia na tých Rómoch, že nechce sa im robiť. Takže pravá ruka nevie, čo robí ľavá. Je síce pekné, že minister práce a sociálnych vecí tvrdí, že na Slovensku sa znížila nezamestnanosť, ale samozrejme nie je účelom rozprávať, ale účelom je konať. Ja si to uvedomujem. Takmer naozaj celé vedenie strana tolerancia a spolunažívania sa bude snažiť o to, aby naozaj podala aj jednotlivé návrhy. Lebo nie je umenie len kritizovať, ale umenie je aj podávať návrhy. A náš návrh bude nasledovný. Chceme vyzvať vládu Slovenskej republiky, aby za posledné 4 roky urobila audit, kam vlastne zmyslo toľko peňazí, toľko miliónov, čo dostali z Európskej únie a naozaj, aby urobili audit a vyvodili trestnoprávnu zodpovednosť jednotlivých politikov a jednotlivých členov vo týchto komisí, ktorí schvaľujú projekty. Na papieri im všetko bude sedieť. Je normálne u teba, aby nejaká neromská organizácia, tzv. Malacký romský inkubátor, dostal 69 000 na Rómov? No, to není normálne. Projekt skončí, nakúpili si veci nehnuteľne, ako sú motorové vozidlá, vybavenie, traktory a tak ďalej. To všetko ostane majorite. Je normálne, aby nadácia otvorenej spoločnosti, ktorá patrí Sorosovi, dostala dvakrát po 35 000 eur a to ešte nevieme, koľko peňazí zobrali z romských peňazí. Je normálne, že iná menšina, teraz mi to rýchlo nepríže na rozum, rozhodovala o romských peniazoch. Je toto normálne, aby Maďari rozhodovali o živote Rómov? Je toto normálne podľa teba? Sme dospelí ľudia, mali by sme si položiť ruku na srdce a naozaj začať robiť. Raz začať robiť pre Rómov. Všetci tu kričia, že chceme im pomôcť. Ale ako im chceme pomôcť?
to, že sa špiníme, nadávame na seba, jeden druhého osočujeme. Ale veď tu nejde o to, že nejde o to, kto bude líder Rómov. Líder Rómov môže byť len jeden. A to je politická strana, za ktorou všetci pôjdu a budú mať v rade odborníkov na každý, na každú danú vec. Tu nejde o to, že ten chce byť líder, ten chce byť líder. My musíme niečo Rómom dokázať. Musíme odbúrať úžerníkov z oného, jak sa volá, z osád. Toto je dôležité, je veľmi dôležité, pretože každá strana má tzv. Šachový turnaj a oni presne vedia, čo platí na Rómov. Presne, ale príjmať zákony proti Rómom a bez Rómov, bez odborníkov, ktorí budú za to zodpovední, to nie. Oni sú naozaj už naozaj padnutí na hlavu, že teraz idú za 280 miliónov, idú kupovať ďalšie autá, kamery, idú nových policajtov dávať do osad. Kto za to môže, že tí Rómovia sú vlastne neprispôsobiví? Kto im dáva tú šancu? No veď sama majorita im to dáva, nie? Tu treba pripraviť legislatívne zákony, aby sa zničili rómske osady. Veď to je hanba v Strednej Európe. Žijeme v 21. storočí, sme členovia Európskej únie, 27. A veď to je hanba, že sa nehanbia títo politici ukazovať sa ešte na verejnosti a rozprávať, ako treba filmoví herci, ako treba pomôcť rómskej národnostnej menšine. Že chodte sa pozrieť do Sečoviec, chodte sa pozrieť do Rýchnavy. Z jednej studne tam pije 5000 ľudí. Z jednej jedinej studni. A to máme ešte obce, kde není vôbec voda ani elektrika. Tak v akom storočí to žijeme? A potom, čo my vlastne chceme? Vieš, dokazí najväčšiu, kto kazí rómskú národnostnú menšinu? Sami Rómovia si to kazíme. Sami. Lebo medzi nami sú rozbíjači rómskych národov. A na to doplácajú len obyčajní ľudia, ktorí nemajú bohužiaľ ani čo jesť. Tak to už musím škaredo povedať. Tu nemáme gúctu jeden druhému. Tu len každý očakáva pomoc. Ale akú pomoc vlastne my máme dať? Rómska politická strana bez odborníkov a bez finančných prostriedkov neurobí nič. Nič neurobíme. Nič. My môžeme od rána do večera robiť lajvky, ale nič nám to nepomôže. Nepomôže. To tým nepomôžeme národu. Rómom nepomôžeme. Keď sa chceme stretnúť s ministerskou vnútra, s pani Sakovou, ktorá podpisovala projekty pred 3-4 rokmi, viete, kam nás pošle? Pošle nás Maďarom, tomu mladému chlapcovi, ktorému ide iba o jedno, aby ožobračoval Rómov. A my Rómovia si to necháme si to naozaj skákať takto po hlave, aby tá extrémna chudoba, to nivočenie rómskych spoluobčanov ďalej ďalšie roky boli. Takže o čom je potom táto rómska téma, keď nemáme ani vlastnú televíziu, nemáme ani vlastné médiá, tak potom o čom to je? O čom to je? Nevieme sa zjednotiť. Najväčší problém si robíme my Rómovia. Bohužiaľ, lebo nadávame jeden na druhého. Pozrite sa, Maďari, akí sú jednotní, majú perfektne všetko prešpekulované. Na všetko treba rozumných ľudí a bez nenávisti jeden druhému. Bohužiaľ, veď koľko ľudí uteklo zo Slovenska za lepším životom do zahraničia. A tí ľudia si žijú, tí ľudia tam tvoria, platia tam dane, sú právoplatnými dočasnými občanmi a makajú tam. A túto štát chce kričať, že nedáme vám robotu, radšej vám dáme sociálne dávky. Ktorý rómsky líder verejne bude bojovať do poslednej kvapky krvi za Rómov? Ani jeden, lebo všetci sú dokakaní. Všetci sa nenávidíme. Ale prečo? Prečo? Prečo majú na to doplácať tí ľudia z osady? Zoberte si také Jarovnice. Najväčšia rómska osada na Slovensku. Tam žije niekoľko tisíc Rómov. Len ich treba presvedčiť. A treba odbúrať tú úžeru. Bohužiaľ, toto treba urobiť. Treba sa zjednotiť. Lebo keď to takto pôjde ďalej, tak nemusíme nič robiť. Môžu nás od rána do večera terorizovať a byť nás. Toto je zlé. Takže to je zatiaľ všetko, Norby. Ja ti ďakujem za priestor, ktorý si mi dal. Ja chcem len povedať toľko, že František Tanko, som veľmi rád, že si
bol v mojom živom vysielaní a že si trošičku približil a povedal našim Rómom, že je na čase niečo s tým robiť a preto aj ja som sa rozhodol trošku vám v tom pomôcť a proste ťa vnímam a sledujem tvoje lajfy a sa mi veľmi páčia a verím, že máš veľmi dobrý úmysel a že chceš fakt, že ti na tých Rómov záleží. A je pravda, že bez politiky by sa nepohneme, lebo my Rómovia, ktorí žijeme akože na Slovensku, poznám ja osobne tú chudobu, lebo som bol aj na Slovensku doma, som proste žil a ja som ako z Leniku 9, dosť veľa ľudí pozná tú situáciu na Leniku 9, ja som jeden z nich, ktorý tam dlhé roky žil a poznám aj tú chudobu, aj ten dobrý život, aj ten chudobný život poznám a preto ja som sa rozhodol s tým niečo robiť a chcem ťa podporiť, no z jednoduchého dôvodu, lebo vidím tvoje aktivity a to, čo rozpráva sa mi páči, treba ti pomôcť a ja som jeden z tých, ktorí teraz tu v živom vysielaní ti hovorím, že ťa budem podporovať v každej tvojej práci, ktorú budeš robiť a Norbert, budem ťa zdieľať. To je veľmi pekné, že ma podporuješ, ale ja očakávam podporu, od starostov, pretože starostovia sú bohovia v osadách a v dedinách. A títo starostovia, pokiaľ budú v iných politických stranách, ako je SRK, RIS, Smer, NAID a ostatné politické strany, tak nič nedokážeme. Tí majú najväčšiu moc v osadách. Ale mňa mrzí to, že ani jeden starosta neprišiel na to stretnutie. Jeden jediný, ktorý prišiel, bol bývalý starosta Hodejova, pán Štefan Ileš. Ten bývalý jeden starosta prišiel. Na Slovensku je vyše 30 starostov. Ak chcem, tak prídem a nikto mi v tom nezabráni. Len bohužiaľ, toto, čo sa stalo v piatok, že bolo stretnutie v tých Táčkovciach, to bol jeden cirkus. To boli slabé sľuby splnomocnenca vlády. A ja sa čudujem, že ľudia, ktorí sedia na starostovských stoličkách, prijali toto pozvanie. Ak by sa všetkých 30 starostov pridalo k strane STS, tam by bola sila. Tam by bola sila. Lenže peniaze majú veľkú moc. A ja pevne tomu verím, že za ďalšie 4 roky, pokiaľ sa dožijeme, tak tí ľudia už naozaj si rozmyslia, či dajú hlas tomu starostovi, ktorý im chce pomôcť, alebo sa pridá k romskej strane. Na čo to máme potom robiť? Na čo to je dobre? Povedz mi, ak sa nevieme zjednotiť, ak by romskí starostovia chceli, pridajú sa k nám a podporia nás. Toto je bod číslo 1, ktorý my potrebujeme. Na Slovensku je niekoľko romských skupín, ktorí zapredávajú Rómov. To je normálne systém taký, že jedni kupujú, druhí sprostredkujú a tretí sa tlačia majorite do zadku. A toto je veľmi zlé. Toto je veľmi zlé. Choďte do romských osád. Pozrite sa, jak tie deti tam žijú. A dospelí ľudia tam fajčia marborky, vozia sa na drahých autách. To sú tí skupovači. Bohužiaľ. A ja očakávam, že k strane STS sa pridajú starostovia. A keď sa nepridajú, tak to je veľmi zlé. Nemá čo tam sedieť, pretože Rómovia ho sami zvolili. A na to je tam, aby pomáhal Rómom. Pomáhal. 30 starostov, ani jeden neprišiel. Sľubujú a nič z toho není, kamarát. Vyhováračky, klamstvá. No bohužiaľ, to je to, ako strana STS, sami nič nespravíme. Ešte oni pôjdu proti nám, aby nám zabránili, aby sme niečo proti Rómom urobili. Toto je veľmi zlé. Ja hovorím, najväčšiu silu na Slovensku majú romskí starostovia, lebo tí to dokázali, tí sa tam dostali. Aj. Na to, aby niekto bol starosta, musí dlhodobo spolupracovať. A to sú ľudia na prvom mieste u mňa, ktorí to dokázali, lebo získali dôveru. Robili 4 roky pre tých Rómov, a tí Rómovia im dali dôveru. Či je to nový alebo starý starosta. SRK má 9 starostov. 9 starostov. NAID, Gáďovská strana má na onej starostov. Riska má 2. My máme 2. V ostatných politických stranách, ktoré kandidovali za Gáďovské strany. Národná koalícia má romských starostov. Smer SD má romských starostov. Tu už nehovorím ani o Maďaroch, koľko má romských starostov. Ak som raz Róm,
tak budem kopať za Rómov a nie za bielých. Bohužiaľ, toto je holá pravda. A keď sa my nezjednotníme, tak nemá význam nič robiť. Ale čas všetko ukáže. Ja som zvedavý, teraz keď príde ten tvrdý Brexit, koľko Rómov bude nútený sa vrátiť na Slovensko. Vláda Slovenskej republiky ako vláda má veľmi dobré informácie, pretože majú aj ozbrojené zložky. Oni majú veľmi dobré informácie, koľko Rómov sa bude musieť vrátiť na Slovensko. Kam tí ľudia pôjdu? Pokupujú si domy? Čo budú robiť na Slovensku, keď boli zvyknutí na iný štýl života? Tu budú makať, tu budú poberať sociálne dávky 200-300 eur? Toto? Prečo v Nemecku Turci postavili ekonomiku na prvé miesto? Veď ich potrebujú. A tu sa netreba hrať. Tu už naozaj, ja sa vôbec čudujem tým ľuďom, ktorí sú starostovia, oni sami neurobia jednu romskú politickú stranu alebo nevstúpia do romskej politickej strany. Lebo ten čas, ktorý tam 20 rokov sú dve romské politické strany, to sú nečinné strany, bohužiaľ. Bohužiaľ. Ale čo z toho? Veď na Slovensku je 30 romských starostov. Víš, aká je to lidská sila? Nám stačí 140 000 hlasov a sme tam, máme 5 až 8 poslancov a my musíme brániť tých Rómov. Tak, ako sa bránia ľudia, keď ich niekto bije, musíme sa brániť aj my. Nemôžeme si nechať skákať po hlave. Aby neprišiel ešte taký zákon na Slovensko, že Rómovia po 10. nebudú musieť chodiť von. Ešte sa odpoviem na tvoju otázku. Marian Kotleba ide kandidovať údajne na prezidenta Slovenskej republiky. Ak Marian Kotleba vstúpi opäť do parlamentu a bude mať veľmi dobré preferenčné hlasy a vyhrá nejaká iná strana, ktorá nebude chcieť ísť do koalícii so Smerom, oni pôjdu s Kotlebom, lebo potrebujú politickú moc. A ak sa dostane Kotleba do vlády a bude mať jednotlivých ministrov a štátnych tajomníkov, tak to je náš koniec na Slovensku. To je náš koniec, lebo tí mladí chlapci si budú môcť dovoliť všetko. Teraz sa ešte boja, lebo je NAKA, je to policajné oddelenie proti neonacizmu a tak ďalej. Keď Kotleba bude mať jednotlivých ministrov, to je náš koniec na Slovensku. Budú nás byť už aj obyčajní ľudia, lebo uvidia silu neonacizmu na Slovensku. A toto, povedz mi, kto za to bude zodpovedný? Keď takto sa bavíme teraz, o rok sú parlamentné voľby. Ak sa Kotleba dostane na post ministra vnútra, tak vieš, čo tí mladí chlapci budú robiť? Budú si dovolovať všetko. Povedia, my sme od Kotlebovcov, my si môžeme dovoliť všetko. A čo Roma urobí, keď takého starého Roma zmlatia gada? Ty si myslíš, že to je sranda? Žabu, Sašu. Kto to bude si niesť tú onú za politickú zodpovednosť? Nikto si to nezobere. Pokiaľ je čas, všetkých vyzývam, zjednotieme sa. Urobme jednu dobrú vec, dajme sa dokopy a poďme všetci jedným smerom, a to je, aby sme ubránili na ďalších 20 rokov romskú národnostnú menšinu. Aj všetkí, čo pozerajú túto liveku, hlavne tých mladých ľudí, nezanedbajte svoju budúcnosť. Máte na to, aby ste žili na Slovensku lepšie. Máte na to, aby ste dostali tú základnú mzdu, tých 580 eur. A máte na to, aby ste žili na Slovensku slušne. Ale niečo preto treba urobiť. Netreba to zanedbať. Lebo ak je človek chorý a tú chorobu si bude pestovať v sebe, to dlho nevydržíme. Naozaj. Treba si otvoriť oči, povedať si, stačilo, byť my Rómovia môžeme dokázať strašne veľa. Len treba chcieť. Ja ti ďakujem veľmi pekne, že si ma zobral do živého vysielania a prajem ti príjemný zbytok večera aj všetkým ľuďom, čo pozerali toto živé vysielanie, a ďakujem veľmi pekne ešte raz. Ďakujem a ja, Ferko, že si prišiel do môjho živého vysielania. A inak chcem poprosiť všetkých ľudí, všetkých Rómov, ktorí hlavne vy na Slovensku, ktorí žijete, aby ste podporili túto stranu. Je pravoplatný predseda tejto strany František Tanko, takže treba podporiť. Ja som sa rozhodol podporiť túto stranu rómsku a je to dobrý človek. Ja v tej výstave vidím jeho snahu a
od teraz máš môj hlas a obdiv a budem ťa podporovať, ako môžem. A rád si vypočujem, kedykoľvek budeš mať nejaký názor alebo budeš chcieť niečo povedať, kedykoľvek si vítaný v mojom liveku, v mojom živom vysielaní. Takže krásny večer prajem a užite si dneskajší deň. Savore Nomenge, Saste Bachte, Magete Aven, Norbira, Čurván do Londýna, STS, Rómska strana, Upre Roma, Savore Ketane a podporinele František Tanko, Láčo Manu, Bleskero. Je to super šraza, ja mu verím a dôverujem, že spoločnými silami to dotiahnem až do konca. Ja peske, Dela Oderolo, Ema Fajnes. Podporte Ďakujem, Františka pekne. Tanka. Čaute. Dovidenia. Ahoj.